Lebo doniesol som so sebou aj matičné vyznamenanie, ktoré vyzerá takto. Je to vlastne vojnový kríž. Prečo? Matica Slovenska, hovorím teraz o tej našej Matici Slovenskej na Slovensku, ale zrejme aj tu, vždy bojovala. Nebol režim na Slovensku, ktorý by prijal Matici, poviem to takto. Za Maďarska ju zakázali, za prvé Československej republiky, keď Slováci presadili iný pravopis, ako chceli z Prahy, lebo z Prahy chceli, aby sa hovorilo aj Január, aj Leden, aj Murár, aj Zedník, tak prestali tiec peniaze a tak vymysleli neografiu naši predkovia. Ale aj za slovenského štátu, až tak mali radi Maticu, že ju skoro zadusili. A potom prišla ľudovodemokratická republika a predseda Matice Václav Novomeský, básnik, bol zároveň aj ministrom, povereníkom školstva a kultúry a dostal stranickú úlohu zlikvidovať členstvo Matice Slovenskej. A povedal Václav Novomeský, veď napokon na našich dedinách už nepotrebujeme Maticu, máme tam jednotné roľnícke družstva. No. A teraz žijeme v čase globalizmu, nesmiernej demokracie a slobody a sa ukazuje, a mnohí sa pýtajú, na čo nám je Matica? No Matica je na to, vy to tu dobre viete na čo, ale aj na Slovensku je na to, že bez Matice by sme napríklad nerobili slávnosti slovenské v Komárne, kde žijú aj Slováci. Bez Matice by sme nestávali Panteón v Martine. A teraz, chcem vás pozvať všetkým, som to včera urobil, raz. Do Martina 17. augusta. My preto, aby sme tu mohli byť najvyšší predstavitelia Matice, sme rozdelili na dve časti naše oslavy. Lebo 4. august je Matice v kalendári na Slovensku. Tak sme posunuli jedny oslavy do Komara na koniec júla a druhú časť budeme robiť 17. augusta v Martine. Budeme odhalovať sochu bustu Vajanskému a Štefanovi Furdekovi, jednému zo Slovákov, ktorí žijú v zahraničí a raz zrejme sa dostane aj na Slováka žijúceho v Srbsku. Teraz by som chcel poprosiť, aby na javisko prišiel pán Michal Spevák. Prvý, ale aby si zobral sako. Prvý predseda. Ale ja mu chcem tú medailu totiž pripnúť. Čo robí tú pôdu. Áno. Takže Michal Spevák, muž, o ktorom som sa včera dozvedel viac, ako som vedel predvčerom. A možno, že si zaslúži, ak už tu nebude nás, aby sa po ňom niečo aj menovalo, lebo sa zaslúžilo to, že Slováci zostali tu, aj tam, kde sú a kde boli. Ja som to včera vypočul, to veľmi dojímavé a existuje kniha Zlé časy. Nech sa páči, prečítajte si ju. Ja ďakujem, Michal Spevák, za všetko, čo si urobil pre Slovákov na dolnej zemi a tým pádom aj pre Slovákov ako takých. Obyčajne nechodí sa prázdnou rukou na takéto jubileá, tak by chcem pána predsedovi odovzdať reprint majici, ktoré sme mali na slovenských národných slávnostiach 1992 a takéto majice sú iba 3. Jedna je u mňa, jedna je u Rastia Struhára a tretiu dostáva pán predseda, tým hádam voľa, kedy časom bude hodnotnejšie. Pán predseda, aj toto je ničínska, toto je kvalitný. Keďže včera ju mal oblečený Michal Spevák, tak je dobrá, je veľká, zmestím sa do nej. Ďakujem pekne, prajem vám pekné dni. Teraz by som poprosil, aby sa ujal mikrofónu Michal IV. Spevák, prvý predseda Matice Slovenskej. Ja ho tak mám prihlásený. Michal IV. Spevák, prvý predseda Matice Slovenskej. Nech sa páči. Áno, som 4. Michal po vertikále. Mám 5. syn a vnuk 6. No, vážení prítomní, včera som na otváraní Matice, výstavy v Matici, rozprával z hlavy, dosť emotívne. Dnes sa pokúsim, bude aj kratšie, aj lepšie, keď si prečítam.
Chcel by sa prvo poďakovať predsedovi Matici a Matici Slovenskej na Slovensku za túto krásnu ozdobu. Mne. No, ja sa pokúsim trocha sprítomniť tie časy, ako sme my to pred 25 rokma robili. Z vôle národa sme si obnovili Maticu. To bol ozajstný prejav národnej vôle v časoch, keď spoločenské pomery boli veľmi zlé, blokáda, sankcie, nasledovali vojny a bolo na čím žiť, ostáť svoji na svojom, racionálne zmýšľať a konať, zachovať si to, čo sme mali a zveľaďovať. Medzi prvými prioritami, keď sme obnovili Maticu, povedali sme, že po zakladaní miestnych odborov si obnovíme slovenské národné slávnosti a boli trojaké mienky. Jedni boli za, druhí boli proti a tretí sa zdržali, vyčkávajú lepšie časy, ktoré ani do dnes neprišli, znamená, darmo by sme my čakali. Predsa sme sa smelo do toho veľkolepého podujatia pustili a slávnosti sme si i bez peňazí obnovili. To, teraz, keď toto všetko rozprávam, to boli bajky. Neboli bajky, bola to skutočnosť. Nemali sme Božího dinára a išli sme do slávnosti, chytali sme sa do veľkolepej manifestácie. Pustili sme sa do slávnosti a obnovili sme si ju ďakujúc ľuďom, snaživcom, donátorom, sponzorom, dokonca nemôže sa povedať, že sme my chodili žobrať. Ľudia dokonca sami k nám prichádzali a núkali pomoc. Keď sa chce niečo urobiť, potrebný je cieľ, organizáciu a ľudí ochotných robiť na roli národa dedičnej zdarma. Do organizácie bolo zapojené viacej ako 100 ľudí, priamych organizátorov. Boli realizované viacej ako 20 rôznych programov a podujatí. 600 účastníkov v programoch a viacej ako, toto je hádam najvážnejšie, 23 000 divákov na všetkých programoch a podujatiach. Nebolo palivo. My sme dokonca organizovali, ďakujúc sponzorom, že sa z okolitých osád bezplatne vozili autobusy na slávnosti. A keď sme si na záver zaspievali tu po nábreží, plakali. Veľa plakali. Tedy to nebola známa ešte pieseň, tak sme my tak organizovali, na šapirografe sme podelili obecenstvo, tak sme ako do notov trocha hľadeli a spievali. Nejednému vypadli slzy. Boli to slzy radosti a slzy národnej hrdosti. Hlas ľudu takmer mesiac písal aj o dobrom, aj o zlom všetkom, čo sa na slávnostiach udelili. Venoval obrovský priestor. My sme slávnosti vždy brali ako národné snemovanie a začínali sme pracovným zhromaždením, znamená, nak sa my trocha aj poradíme, vidíme, naši hostia prišli, podebatili sme si z očí v oči a vidíte, tedy sme už rozmýšľali aj navrhli, že si vystavieme internát na prvých slávnostiach, vystavieme internát Petrovci, zas peniaze nikde, ale my si ho vystaváme a sme ho aj vystavili, funguje, ďakujúc Slovenskej republiky, ktorá na tento objekt dala najviac peňazí. Ja myslím, že myslí sa tak povedať, hádam, ďakujúc aj porozumenie vlády vtedy Slovenskej republiky, pána Mečiarovi. A druhá
významná vec, čo sme na tých slávnostiach urobili, do sveta sme poslali výzvu za mier. Dosť bolo vojny, výzva za mier. Nezvyko je, že sa teraz odstupom čase voľa kto aj chváli. Driovo my kritikujeme a chyby hľadáme, ale ja myslím z tohto miesta, nedá sa všetkých pochváliť, čo sa zaslúžili za organizáciu tých slávností, ale asi tých najhlavnejších, pána Báďovského, ktorý je toho času na Slovensku, bol predseda slávnosťového výboru. Jána Dorču bol tajomníkom slávnosťového výboru, preselil sa do večnosti. A Janko, tu si Benda. Tu je? No, najväčší problém sme mali, ako bínu postaviť. A Janko prišiel z ideou, že urobíme to z prikoríc, vlečiek. Ako urobíme? Nájdeme 80 prikoríčkov, tu dodúchame gumy, tu vypustíme gumu, tu nebudú gumy. A aj bínu sme tak urobili. A oplietli sme ju trstinou. A to, keď začalo tancovať. A reflektory boli na tom pripevnené. Ja som baš nehľadel problém, ja som hľadel, kedy ten tancujúci reflektor odpadne a neodpadol ani jeden. Janko, tebe a ekipe každá česť. Ďalej chcem povedať a pochváliť angažovanie bývalého riaditeľa kultúry Janka Kryžana. Potom riaditeľa AD Petrovca Rastislava Struhára, ktorý okrem toho sponzorstva hľadania bol financmajster v zaslávnosti, keď peňazí nebolo, ale boli. Potom Sanka Ponigera bol riaditeľ vo Vrbare a my sme tam varili za účastníkov, každý mal strávny lístok, porcia a jeden trunk, ak máš peniaze, piť ďalej. Taký čas bol, bóny. No a Sanko Poniger dokázal to, nedokázal všetko baš do konca, lebo tí poslední, čo vystupovali, Pivničania, nezbudlo na nich. Odišli hladní, ale plní srdcom. No a chcem sa poďakovať taktiež vedeniu obce. Na čele s tu nám prítomným, tedy bol frišký predseda, Jurajom Červenákom. Potom vedeniu miestnemu spoločenstvu, všetkým tým, čo priložili ruky a nak ste videli, ako sa Petrovec vyčesal aj umyl a tie avzlogy alebo výklady predajniach, ako boli vyzdobené, teraz ja nevidím, či bábku, ručníke, klinovníke a tak ďalej. To bola prejsť sa po Petrovci bola radosť a nakoniec všade bolo zadarmo, myslím, na programách neplatilo sa nič. No, môj úmysel toho roku bol, že ja som v Lani urobil ten film 25 rokov obnovenia Matice dokumentačný, má materiál za to, ale nepodarilo sa mi zohnať peniaze, že by som urobil dokumentárny film o obnovení slávnosti. A čo som chcel ja fakticky tým filmom ukázať? Viete, to oduševnenie, to rukovanie, tak sme sa jednom druhému tešili, dlho rokov sme sa baš ani nevideli. Pocítili sme, že ideme byť spolu, že sme miestami vyzametali tie miestami zarastenie chodníčky, čo nás rozdeľovali, že nás spájajú. A chcel som ukázať aj na prebúdzanie toho pomaly uspatého národného povedomia a hrdoslovensku. Ako obvykle, toto bolo o tom, ako sme my to urobili a viete, že ja myslím trocha povedať aj inak trocha, tak ako obvykle poviem ešte zo pár slov mojich postrehov. Za nami je volebné obdobie v štáte, hodne špiny sa aj teraz pred voľbami váľalo, ako keď napríklad bývalý premiér Vojvodiny Pajtič v padine niektorých Slovákov nazval četníkov a pervezňákom.
Niekto i reagoval ako strana Slováci vpred a Združenie občanov Slováci a spolužitie, dokonca i zastupiteľský úrad Slovenska v Belehrade. Reagovali médiá v srbskom jazyku, naše národnostné organizácie, spolky a médiá financovanie z rozpočtu po slovensky písajúci zamlkli múdre a čušali ako kukučka zadrhnutá ovseným klasom. Na voľbách národ povedal svoje, doterajší moci pánom povedal dosť bolo, hlasovali za zmeny, zmeny sa stáli, ale zmeny nie sú ešte všade, ale myslím, že na všetkých príde rad. Lokálne vedenie v Petrovci dedilo ohromnú ťarchu, zle urobenú komasáciu v Petrovci, musí vrácať neústavne vyberané samozdanenie viacej ako 100 miliónov dinárov, a hádami vypraviť chybu s privatizáciou v Rádiu Petrovca, keď novému majiteľovi ako gratis staré vedenie poskytlo trojnásobný ročný rozpočet, hádam ako dar do vena, keď sa vydáva. Želám novému vedeniu veľa šťastia a šikovnosti, aby úskalia, na ktoré nie vlastnou vinou narazili, prekonali, a želám si taktiež, aby viníci boli trestnoprávne zodpovední. A ako sa tí, čo voľby prehrali, správali po voľbách? Nie a nie. Vypustiť fotely z ruku, driev by dušu vypustili. Je nanajvýš smutné, že vo víre politického boja sa proti sebe postavili a navzájom očierňovali skupiny Slovákov, ktorých ambíciou by mala byť skôr súdržnosť, spolupráca a spoločné riešenie problémov, čo slovenskú komunitu v Srbsku bolia, najväčší nedostatok pracovných príležitostí, nízka životná úroveň, odchod najmä mladých ľudí do zahraničia, ochrana národnostných práv a mnohé ďalšie. Ani v čase vyostreného predvolebného boja by záujmy politických strán nemali prevýšiť záujmy komunity, ktorá, hoci žije tu v tolerancii s väčšinovým národom a ostatnými národnými spoločenstvami, už viac ako 4 000 ročia si stále zachováva svoju reč, kultúru, tradíciu, slovom, svoje národnostné specifiká. Predvolebné týždne sú časom vážni zlej krvi zápasov a bojov a tie rozdeľujú. Obdobie po voľbách je priestorom na reflexiu, racionálne zhodnotenie a pokoj a tie spájajú. Chcem veriť, že vo vzťahu medzi Slovákmi vo Vojvodine zvíťazí pragmatizmus nad emóciami a že rozhádzané strany predsa len nájdu spoločnú reč na prospech všetkých predstaviteľov slovenskej národnej menšiny v Srbsku. Na rok máme volebný rok, ako viete, tu i v Matici. Cíti sa úpadok matičnej činnosti a zvlášť po voľbách do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, keď na matičnej lištine našli sa osobnosti, ktorým tu mesto objektívne nebolo. Preto pred voľbami potrebné je naozaj zmapovať, koľko nás je matičiarov, ktoré miestne odbory sú aktívne a na aký spôsob budeme delegátov voliť. Urobiť taktiež kritériá, zapojiť mladých, sviežej krvi a zmeniť ako vo vedení, tak i spôsoby organizácie, činnosti a do popredia dať, že osud celkový tunajšej Slovace by mal byť prioritou. Okrem školenie, práca a celkové postovanie nás. Veľa raz si sám seba opýtujem, seba a ostatných, či sme mi vedomí, aj či sme vedomí tej situácie, akej sa nachádzame. Slávnosti, počuli ste, Katarína, predsedníčka ma citovala, ja som tam povedal, že len Petrovci slávnosti môžu, boli, sú a budú, len v Petrovci. Keď sa začalo rozmýšľať pred 53., predtým ako čo zanikli slávnosti, začalo sa rozmýšľať o selení a tým pádom aj slávnosti skončili.
znamená len v Petrovci odteraz a do budúce nerozmýšľať o inom návrhu ani náhodu. Ďalej, viete, mne najviac, a jaký som bol v čele Matice, najviac zavadzali krutiláši, aj som tak na veky volal, že počas nášho najväčšieho slovenského sviatku pomaly krásna slovenská hudba a máme prípad napríklad Srbobranie, dány tamburice v všetkých lokálach, aj v hostinných objektách musí byť len tambura. Tak prečo by sa to organizačne neusporiadalo tak, že na všetkých mestách, aj na kokteli dokonca, iba slovenská hudba. O tom, čo nám na čím robiť, ja tu rozprávam viac ako 10 ročie. Potrebné je, ja som to voľa kedy hovoril, národný program, predostrel som ja, nie vážno, memorandum nie vážno ako. Musíme mať jeden dokument, ktorý všetkých spoločne nás bude spájať, nie rozdeľovať, a ktorého sa budeme hádať potom aj držať. A ďalej, slávnosti, nie na čím rozhodňovať. 3 dni a dosť. Nie na čím ani predvolebné, pred slávnosťou, ani po slávnosťou, nech sú slávnosti. Na jednom mestu 3 dni a bodka. A teraz ešte rozmýšľal som, či poviem, alebo nie, ale vzhľadom na to, že je tu aj člen vlády a dokonca aj ambasádor, veľvyslankyňa, chcem sa opýtať na jednu otázku. Tu pred 3 alebo 4 rokmi z tohto mesta, iba z tohto tu tak stál minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák a zároveň aj podpredseda vlády a Ivica Dačić, predseda vlády Republike Srbsko, a povedali nám, že z dlhu, ktorý Socialistická federatívna republika Jugoslávia, potom aj Srbsko, má voči Československej republiky, že z toho ohromného dlhu my budeme mať aj tú hasnú, čiže voľakú korist, tu sa od rôznych medových motúzok tak voňal pekne, že všetky sa nám od ucha do ucha úsmev bol. Čo je s tým sľúbením, aj či vôbec voľačo bude? A nakoniec všetko je na chlebovej podstate, kým nebude pracovnej príležitosti, zatiaľ nás bude ubúdať. A zoberme si, hádam trocha nimi, ale tým, čo je to adresované, príklad Maďarska. Ako Maďari pomáhajú svojim na severe váčke cestou kreditov, úverov, subvencií a tak ďalej. Posnažte sa v rámci svojich možností podobný model zistiť, aj či keľko nám môžete pomôcť. Ak nám pomôžete tu, nebudeme vám chodiť na Slovensku za prácou a nájdeme si prácu tu. A nakoniec, ešte predtým, ako poviem ešte jednu vetu, Janko Slávik, môj predseda programovej komisie Slovenských národných slávností, ma poprosil, že by som povedal, že program bude v športovej hale pri základnej škole Jana Čajaka vnútri, za to, že prší, a že začne o 20:30. Nakoniec vám želám veľa šťastia, zdravia, rodinnej pohody a stretajme sa, aby sme na seba nezabudli a zabudnutí sa nestratili. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za slovo, pán spevák. Pán Pavel Hlášik sa už prihovoril v rámci odovzdávania ceny, ďakujem. Teda nasledovní poprosil by som k mikrofónu pani Alžbetu Olerovú Račkovú, predsedníčku celoštátnej slovenskej samosprávy v Maďarsku. Nech sa páči, pani. Ale chcem na tú výzvu povedať len to, že rokuje sa ešte o dlhu a tá dohoda platí a čaká sa vlastne na vytvorenie novej srbskej vlády, aby ministerstva financií mohli pokračovať v rokovaní. Takže očakávam, že na jeseň sa spustí nové kolo rokovania na budovy. Ja vám ďakujem a vidíme sa. Ďakujeme pani veľvyslankyňa za vašu prítomnosť.